Dobrý deň, pán Jani. Začínajú sa castingy Schwarzkopf Elite Model Look. Tento rok bude niečo zaujímavé, na čo sa môžeme tešiť, alebo koho hľadáme? Sme veľmi radi, že opäť vyrážame na túru castingov Schwarzkopf Elite Model Look a myslím, že ten koncept ostáva rovnaký, pretože je úspešný. Takže hľadáme mladé slečny a mladých mužov, ktorí majú záujem o profesionálny modeling na takej naozaj tej medzinárodnejšej úrovni do budúcna. Takže našou snahou je nájsť čo najviac adeptov, ktorým sa v modelingu podarí uspieť. A sú kritériá na ženy teda väčšinou rovnaké a na mužov, teda na chlapcov? Aké to je s chalanmi? Samozrejme, tie kritériá na dievčatá a chlapcov sú iné. U tých dievčat začíname s tou výškou od 170 cm, keďže sa nám môžu hlásiť dievčatá už od 13 rokov a ešte je tam perspektíva rastu. U mužov samozrejme ten výškový potenciál je takisto, takže začíname na 183 cm. Akurát tú vekovú hranicu máme posunutú trocha vyššie toho vyhľadávania. Takže to sú také základné kritériá. Ja si myslím, že fajn na tých castingoch je to, že tu nehľadáme niekoho, kto je pripravený. My hľadáme človeka s tým potenciálom a to, či on momentálne vie anglicky, alebo má rovnátka na zuby, alebo ich nemá, alebo má modelka takú, alebo onakú farbu vlasov, alebo slečna, je v podstate irrelevantné. Takže prísť môže každý, kto to chce vyskúšať. A keby sme mohli teda motivovať uchádzačky a uchádzačov, poslední výhercovia majú za sebou aké úspechy minuloroční? Tak musím povedať, že napríklad Kristián Černík získal druhé miesto na svetovom finále, študuje herecké konzervatórium. U neho je to o tom, že sa učí anglicky ešte. A Dominik Oravec zase za Slovensko bol skúsiť prehliadkový týždeň v Miláne a teraz maturuje a tiež sa pripravuje na vysokoškolské štúdium. Takže to je to, čo sa týka chlapcov. Češka Aneta Miešťanová práve ide na svoj prvý výjazd do Španielska, lebo spĺňa hranicu 16 rokov, čo je teraz v Európe taká podmienka plus minus na vycestovanie. No a Lea Novosledliaková tá veľmi úspešne už mesiac pôsobí v Singapúre, čo je tiež taký jej prvý výjazd. Tá tiež získala druhé miesto na svetovom finále a pracuje tam pre rôzne firmy, fotí katalógy, časopisy, robí prehliadky. Takže myslím, že všetci z nich majú ten potenciál, ale tá súťaž Elite Model Look aj vďaka tým našim partnerom, ako sú Schwarzkopf, Rowenta a Art Deco, je o tom, že my ich tak dobre pripravíme, že to nie je len o víťazoch, ale aj o všetkých tých finalistoch. Takže máme napríklad finalistov, ktorí sú už oveľa ďalej ako tí víťazi, lebo treba sú starší, majú individuálny študijný plán a modelingu sa venujú naplno. Takže to sa netýka len víťazov, ale väčšiny tých finalistov a finalisti. Takže v podstate nie je až tak dôležité vyhrať, ale zúčastniť sa a chcieť. Tak, presne tak. Hlavná je tam aj tá profesionalita a nasadenie zo strany tých mladých ľudí. Samozrejme, že najprv je to profesia, ktorú človek robí popri škole, ale ten cieľ je sa nestať lokálnou modelkou, ale medzinárodne uznanou modelkou, tak ako sa to podarilo Dorote Kulovej, ktorá tu dneska s nami je. Baja Koláriková tu bude dneska. To sú modelky, ktoré predvádzali pre brandy ako Givenchy, Dior a tak ďalej. A to bolo v podstate rok, dva potom, ako absolvovali finále. Takže toto je tá úspešnosť a toto je ten cieľ, kam chceme naše modelky a modelov priniesť. Tak ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajeme šťastnú ruku pri výbere. Aj my ďakujeme veľmi pekne a ďakujeme Feminity za obrovskú podporu, ktorú nám celý rok venuje a takto pomáha našim mladým začínajúcim modelom a modelkám.